Takto. Čaute, dneska zdravím u ďalšieho videa. Čo ideme dneska robiť? Ideme vymontovať čerpadlo a streky. Naftu som si vypustil. Tak. No, takže ideme teraz streky. Na toto kosí. Takže typneme 11. Čo? Nie? Není? Až 12. Skoro to typujem môj táto. A to sa na čo pozrie a už čotok. A hned už vidí. Ty kokos. Prečo to priťahujeme som vajčák? A takto. Chcel by som vám strašne poďakovať za sledovanosť, som takú nečakal ako prvý a druhý vlog. To bolo úplne, fakt sa vám chcem strašne poďakovať. Čak typoval som si tak prvý bude tak 1000 maximálne, ale nie že až 6000. A fakt si toho vážim. A to je také veľké moje poďakovanie. Takto, ako som si všimnul, tuto pribudla jedna rada dreva. Dnes zase ubudlo, ale tam ubudlo kúsek, to je stríková, to je stríka dané, alebo nejak nie je dané, ale jak to poviem, proste odložené, alebo tak. Môžeme prestríkať, to je naše tie 4 rady. Rovno už aj zase krku. Tak. Pôjdeš robiť von. Tak. Som to tak spravil vajčák, že som si to streky a toto čerpadlo naftové palivové, tak mal by to ísť na opravu alebo repas. Tak som si neistý, ale určite to je do opravy, ale repas, tak to neviem, či ide. Durici, niečo mi padlo. Durici. Počkaj. Jedna, druhá. Tu je podĺžka, tu je. A jedna... Au. Jedna podĺžka. Nie je dobre. Durici. Nie je dobre. Tu som uvidel. Tu je, aha. Podĺžky všade ostávajú. Potom dáme až robiť, chýbajú. Toto. Daj mi tak šrobováč. Tak daj mi šrobováčik. Toto je krížové. To je ploché. Až tento. No, poď. No, poď dole. To je asi takto. Sem, šrobík. Okay.
Áno, toto bude treba povoliť. Čo to bude? Skúsim. Nie, 15 to bude. Daj 15. Tak nie. Takže dajme tieto dve. Skúsim, či to je 17, dobre. Vieš čo, bude som chcel. Ešte to ide. To je tiež podložka. Au. Tak. Dobre, tak ja som teda potom len keď mám tieto všetky 4 odšrobované. Takže už hadičky, alebo hadičky, ja takto poviem, tak už som odmontoval. Teraz ideme vybrať streky. To bude až prestrelné to. Ešte mi to tady nedajú 12. Je jasné, že dají. Dobre. Nie je to 11. Opa. S pirevom. Čo to je? No, je to 12. Čo to je? Že som vajčak. Čo je to bola 13? A že to bolo... No, čakaj, čo robím? Čo to odtahujem? Či pritahujem? Čakaj, tu bude asi opačný závit. Že? Počkaj, či? Au. Počkaj, skúsim sem. Hej, tu je opačný závit. Tak. Tak.
ju som moc vytáhal. Dobre. Dorici. Dobre, tu je. Tak. Kaša, toto je mal icit. Toto pôjde takto s podĺžkami ven. Tak. To mi daj sem. Tak. A streky. Tak to dáme vám vypačovať. Až tak to ven pôjde. Akože dalo by sa to aj vypáčiť, ale nebudem to robiť. Lebo by mi zase určite vyletal. Nie že zas, ale že určite by vyletal, keď som to chcel vypáčiť. Ešte skúsim to. Nič lepšie tu nemá? Kde to? Ide to len, ide. Dobre. Jaj. Nafty tu je. Dáme handr. Celé. Jeden strek. Dobre, takýmto rovnakým spôsobom vytáhnem každý. No, nie je tam niečo náhodu? No, nemal by tam byť ešte podĺžka už takého. Podĺžka, alebo nie je to podĺžka? Hrdza alebo podĺžka? To je asi hrdza. Dobre, sa potom ozvem zase za chvíľu, keď vymontujem všetky 4. No, streky už sú vybrané. Teraz ideme toto povoliť. Toto... Čo to je? Jak sa to volá? Čo to furt pritahujem? Tak. Hej, bysťo, či nejak vápať. Okay. Z toho si moc nevyteče. Trošku nafty si môžeme odpustiť.
takto. Dole. Tak. Potom idem. No tak. To je takto, no tak. Chápe do toho. Je na zem. No a poďme na čerpadlo. Čo to môže byť? Jedna druhá. Bylo druhé a tam bude tam je tretá, ak sa nemýlim. Hej. Lásku. Veľké, väčšie, 15. To je mi do 17. Jaj. Čo bolo? Jaj. Jasné, že som to zase utahoval. Ježiš Mária. Oj. Koľko bordelu je tam. Tak. Matka. Podložky. Poďte ven. No. No, musím zase pochoďškovať, keď toto do tam obidva budem vyndávať čerpadlo. No, takže čerpadlo už je venku. Ako som zistil, že držal len na tieto dva šroby, na tento sa úplne vysrali. Tam nebola vôbec matka ani nič, len tieto dva. Tuto ešte hadicu dáme, lebo tá je zlomená. Tu na tú role sa toto vymená. Takže takto vypadá jačmeník po už skoro mesiaci siate. Za mnou vypadá pekné. A to je trošku také na hovno. Tam som si dal pozor na siačku. Nehal som úplne na zemi, asi síce ako bola v zemi, len nebola keďže siačka v tom plávajúcom režime, alebo ako som to povedal. Tam nosík strieka. Dobre. A týmto vlog to bolo všetko. Dúfam, že sa vám ľúbil. A keď áno, tak by ste mohli dať like, odber, komentár, zdieľačku. A vidíme sa potom pri ďalšom. Majte sa. Čaute, čaute.